Tak ďakujem za pozvanie. Ja som Nina Fabšiková z PAK Research. My sme výskumná nezisková organizácia, ktorú vám úplne v krátkosti za chvíľu predstavím. Zároveň, ako to zaznelo na začiatku panelu predtým, myslím, pán Holub to vravel, že je čisto praktik a vôbec nie teoretik, tak u mňa je to úplne naopak. Ja som čisto teoretik a nie som vôbec praktik. To znamená, že je to v niečom zvláštna pozícia vysvetľovať to, alebo niečo prednášať vám, čo ste pre mňa tí skutoční odborníci, ale zároveň tým, že som teoretik, hrozne sa počujem, pardon, mám tu ozvenu. Neviem, ako to počujete vy. Naozaj to nie je lepšie takto? Ja sa aspoň počujem bez ozveny, tak neviem, či ma počujete, nepočujete ma. Tak to bude musieť byť s ozvenou, alebo neviem, pardon. Takže výhoda toho, že som teoretik, je, že sa zase viem vidieť celý ten systém trošku zvonku a ukázať vám nejaký kontext, v ktorom je celá krajina alebo celé školské poradenstvo. A zadanie bolo data, takže bude tam veľa dát. Keby to bolo príliš veľa, tak mávajte, alebo ja spomalím, alebo to preskočím, alebo uvidíme. A zároveň by tam toho mohlo byť o mnoho viac. Takže je to skôr taká ochutnávka a keď vás bude zaujímať niečo konkrétne, tak to potom môžem doplniť. Aha, ja tu mám ovládačku. Super. Tak iba v krátkosti, kto nepoznáte PAK Research, my sme nezisková výskumná organizácia, robíme výskumy vo vzdelávaní a sociálnej politike a ako to už zaznela výzva počas panelovej diskusie, naozaj sa snažíme tie data nielen nejako analyzovať, ale ich prezentovať aj všetkým od ako keby škôl až po naozaj tie najvyššie politické miesta a na základe tých dát sa snažíme navrhovať aj nejaké riešenia a tie presadzovať. Nakoľko sme v tom úspešní, to je samozrejme beh na dlhú trať, ale snažíme sa. A teraz by som vám na začiatok chcela predstaviť nejaký ako keby kontext, v ktorom sa nachádzame z pohľadu dát. Takže jedna vec je, že vidíme v Česku, že podiel žiakov so špeciálnymi vzdelávacími potrebami naozaj silno narastá. Tá situácia sa dosť líši medzi regiónmi. Tu vidíte vlastne od roku 2017 ten stav. Momentálne na tomto grafe je to iba vlastne stav v bežných triedách, alebo teda v bežných triedách na bežných školách. A tam vidíme, že vlastne vo všetkých regiónoch ten podiel žiakov so špeciálnymi vzdelávacími potrebami rastie. Ale samozrejme líši sa to medzi krajmi. Tam vidíte, že Plzeňský kraj má niečo nižšiu mieru tej identifikácie oproti priemeru tou čiernou šrafovanou čiarou. Tam naľavo vidíte vyslovene identifikáciu odlišných kultúrnych a životných podmienok, čo je tiež nejaký typ špeciálnej vzdelávacej potreby, ktorá výrazne narastá, špeciálne v niektorých regiónoch, napríklad v Ústeckom kraji je to vlastne viac využívaný typ špeciálnej vzdelávacej potreby. Zároveň ten nárast, čo pozorujeme v podstate všade, nie je nejako spôsobený presunom zo špeciálnych tried alebo škôl. Ten počet žiakov, aj podiel v špeciálnych triedách a školách je v zásade stabilný. To znamená, že sú to všetko ako keby žiaci na bežných školách. A tam je samozrejme otázka, nakoľko ide o to, že je na to väčší dôraz, je väčšia identifikácia, ako to bolo spomínané, tie vlastne školské poradenské pracoviská sú považované za dôležitejšie a viac sa na to dbá. To znamená, že tá identifikácia tých potrieb narastá a zároveň nakoľko je to, že skutočne narastajú tie potreby žiakov. To samozrejme nevieme presne určiť. Zároveň vidíme, že tá prax medzi jednotlivými regiónmi sa veľmi líši, aj tých vlastne ako čo poradne, aké diagnostikujú špeciálne vzdelávacie potreby
úplne najčastejšie, a to je vlastne väčšina žiakov v tých bežných školách, sú poruchy učenia a poruchy chovania. A to sú aj tie špeciálne potreby, ktoré vidíme, že najviac rástli za posledných 8-10 rokov. Ale zároveň tá prax sa veľmi líši medzi regiónmi. Tu vlastne vidíte, naľavo je mapa podielu žiakov s poruchami učenia. Napravo sú poruchy učenia a naľavo vidíte poruchy chovania. A tam je napríklad veľmi vidno tie rozdiely, špeciálne na úrovni krajov, ktoré vlastne kraje zraďujú poradne. To znamená, že tá prax sa obrovsky líši, kde napríklad v Karlovarskom kraji sa naozaj oveľa častejšie identifikujú poruchy učenia, zatiaľ, že napríklad v Plzeňskom kraji sú to skôr poruchy chovania. A v podstate nemáme nejaké dobré vysvetlenie na to, prečo sú tie rozdiely medzi krajmi tak veľké, mimo toho, že vlastne tá prax sa líši. Tak poradenský systém nemá nikoho, kdo by ho vedl, a neexistuje metodika a tím pádem to každý kraj dělá podle ředitele. Podle toho, jak ten ředitel řekne, tak se ty poruchy vlastně zařazují do jednotlivých sekcí. Porucha učení, porucha chování, takže proto jsou takovýhle diametrální rozdíly. Jasné, k tomu som sa chcela dostať, že nemáme ako dôvody, že ako prečo by mali byť reálne také veľké rozdiely, mimo toho, že tá prax je proste rozdielna a súvisí to s roztrieštenosťou toho systému a že tam nie je nejaké ako celkové metodické vedenie. A pomaly sa... posuniem. Tuto vlastne vidíte, ako sú na tam stredné školy, tam tá identifikácia alebo nejaký dôraz na identifikovanie špeciálnych vzdelávacích potrieb výrazne zaostáva za tými základnými školami. Tam tá vrchná čiara sú vlastne ten vývoj na základných školách a spodná je na stredných školách, kde vlastne ten podiel žiakov je o mnoho nižší a je dôvodné predpokladať, že tí žiaci v skutočnosti na tých stredných školách sú, ale vlastne nikto tie špeciálne vzdelávacie potreby neidentifikuje, alebo je na to proste kladený menší dôraz ako v tých základných školách. Z toho vyplýva, že možno až 15 000 žiakov na stredných školách môže byť, ktorí na základnej škole mali identifikované špeciálne vzdelávacie potreby a mali naviazané nejaké podporné opatrenie a vlastne prejdú na tú strednú školu a úplne z toho systému vypadnú alebo ako keby nie sú už ďalej identifikovaní. Tu sa trochu posuniem ďalej od špeciálnych vzdelávacích potrieb. Tu vlastne ako keby jedna z vecí, na ktorú skúmame a ktorá tu aj nejako zaznievala v tom paneli, sú vlastne ako keby tie dôsledky nejakej zanedbanej prevencie, alebo ako keby, aké sú tie naozaj najhoršie dopady toho, keď ako keby sa tým žiakom nedarí. A jedným prejavom je nedokončovanie základného vzdelávania, ktoré sa výrazne líši naprieč celou krajinou. To znamená, že sú v priemere asi 3% žiakov nedokončia základné vzdelanie, čo samozrejme má obrovský dopad na ich život, aj na celú spoločnosť, pretože, ako to už bolo povedané, potom dávame miliardy na nejaké ako dôsledky toho. A vidíme, že sa to veľmi líši medzi jednotlivými regiónmi. To znamená, že v priemere sú to možno 3% žiakov a sú regióny špeciálne napríklad v Ústeckom kraji alebo práve v Plzeňskom kraji, kde ten podiel žiakov, ktorí nedokončia ani základné vzdelanie, je kľudne až k 10%. To znamená, že každý 10. žiak. Potom samozrejme otázka je, čo sa deje na stredných školách, kde samozrejme tiež je tá situácia podobná, že nejaká časť žiakov nedokončí strednú školu. A my keď sme to skúmali, tak vlastne vieme povedať, že približne 2/3 tých rozdielov medzi regiónmi vieme vysvetliť niečím, čo voláme destabilizujúca chudoba, čo je vlastne ako keby rôzne ukazatele typu
bytová nouze, nakoľko ako keby rodiny a deti majú dostatočné a kvalitné bývanie, či sú v tom regióne nejaké sociálne vylúčené lokality a podobne. Takže tu vidíte, tu vlastne na spodu je nejaký náš index tej destabilizujúcej chudoby, ktorý popisuje teda, aké sú sociálne problémy toho regiónu. A na tej zvislej osi je niečo, čo máme vzdelávacia neúspešnosť, čo práve zahŕňa nedokončovanie základného vzdelania alebo opakovanie ročníku, čo sú samozrejme veci, ktoré spolu súvisia. A každá tá bodka je jeden mikroregión, alebo teda obec s rozšírenou pôsobnosťou. A tam vidíte, že tá čiara ide hore, alebo teda čím je vyššia chudoba v tom regióne, tak tým je samozrejme vyššia vzdelávacia neúspešnosť, alebo teda nedokončovanie. Ale zároveň vidíme, že asi iba 2/3 ako tých rozdielov vieme vysvetliť chudobou. A sú regióny, ktoré ako výrazne prekonávajú tie svoje sociálne podmienky a sú regióny, ktoré nejakým spôsobom majú tie výsledky ešte horšie, než by sme očakávali vzhľadom na ich sociálne podmienky. Tam vlastne všetky tie, čo sú dole od tej čiary, sú tie, ktoré majú vlastne menšiu tú neúspešnosť, než by sme čakali vzhľadom k ich sociálnym podmienkam. Tam sú ako príklady napríklad Litvinov alebo Kadaň. A potom, tuto vidíte taktiež v mape, ktoré regióny to sú. A vidíte, keď je to ako keby tou žltou alebo bielou farbou, tak to sú tie regióny, kde neúspešnosť alebo to nedokončovanie základného vzdelávania je asi také, ako by sme čakali vzhľadom na podmienky sociálne v tom regióne. Tie zelené sú tie, ktoré nejakým spôsobom ako keby prekonávajú to, čo by sme čakali. A tie červené sú tie, čo vlastne majú ešte vyššie nedokončovanie, než by sme očakávali. A tam vidíte, že napríklad konkrétne v Plzeňskom kraji je viacero regiónov, ktoré majú ešte vyššiu tú neúspešnosť, než by bolo dané čisto sociálnymi podmienkami. My sme potom, ak je k tomu nejaká otázka, tak sa kľudne pýtajte aj počas toho. My sme potom skúmali, teda dobre, 2/3 vysvetľujú sociálne podmienky tej neúspešnosti a čo sú tie ostatné faktory, alebo ako čo odlišuje tie regióny, ktorým sa darí lepšie. A to sme sa snažili nejako skúmať. A tu vidíte, že tie ako keby jedný z tých dôležitých faktorov, čo tam vyšli, je samozrejme účasť v predškolskom vzdelávaní, čo je veľmi dôležité, ako sme sa aj bavili, vlastne čím skôr prichádza tá prevencia alebo nejaká podpora, tým je to často má väčší dopad neskôr. A druhá ako keby úplne zásadná vec je práve nejaká obsadenosť podpornými pozíciami. Tuto konkrétne, ako sme skúmali psychológov a špeciálnych pedagógov, ale myslím, že sa to vzťahuje viac obecne. To samozrejme nedokáže zachytiť, nakoľko ako keby kvalitne fungujú, alebo aká je už presne tá prax. Je to nejaké ako keby, je to niečom abstraktné, ale taktiež to ukazuje dôležitosť toho školského poradenstva. To znamená, že tie regióny, ktoré majú viac škôl s funkčným poradenským pracoviskom, tak tam sú tie výsledky, alebo tá neúspešnosť je menšia. Dobre, aký je teda skutočný stav? Trochu sme sa už o tom rozprávali v tom paneli. Väčšina základných škôl nemá psychológa ani špeciálneho pedagóga. Je to, myslím, okolo 60% v priemere. A zároveň napríklad v tom Plzeňskom kraji je to jedno z najvyšších mier, že až vyše 80% škôl nemá ani psychológa, ani špeciálneho pedagóga. To znamená, že tam ešte vlastne asi v niečom pochopiteľne v Prahe je tá situácia úplne iná, ale aj z ostatných krajov, alebo vzhľadom k tomu priemeru, ten Plzeňský kraj má ešte vlastne menšiu obsadenosť tými samostatnými pozíciami. A na stredných školách je tá situácia vlastne ešte horšia. Okrem teda, tu vidíte porovnanie stredných a základných škôl
A to, čo to ukazuje, je počet úväzkov na 1000 žiakov. Jediné, v čom vlastne stredné školy majú viac pozícií na žiakov, sú psychológovia, ale to ich je tak málo na všetkých typoch škôl, že ten rozdiel je vlastne dosť zanedbateľný. Dalo by sa povedať, že nie sú skoro nikde. Ale zároveň vidíte, že pri tých ostatných napríklad metodikoch prevence a výchovných poradcoch, tak na stredných školách je tá obsadenosť výrazne nižšia než na základných školách. Samozrejme, aj asistenti pedagóga sú na stredných školách výrazne menej často. A my sme potom aj skúmali, s čím to súvisí, nakoľko sú pozície na školách obsadené. Tam samozrejme úplne kľúčový faktor je veľkosť školy, čo je asi prirodzené, že čím väčšia škola, tým je väčšia šanca, že bude mať obsadené všetky pozície, alebo napríklad, že tie špecializované činnosti nebude robiť vedenie školy a podobne. Toto zároveň neplatí úplne pre asistentov pedagóga, ktorí sú kľudne častejšie na menších školách a zároveň sú častejšie na školách, ktoré sú znevýhodnené alebo majú proste ako keby ich žiaci sa viac potýkajú s rôznymi sociálnymi alebo zdravotným znevýhodnením, čo teda neplatí pre ostatné pozície. To znamená, že tá špecializovaná podpora nie je viac zastúpená na školách, ktoré napríklad majú náročnejšie podmienky alebo vzdelávajú vyšší podiel žiakov znevýhodnených. Tu je dosť veľa textu, ale v tom výskume, ktorý som už spomínala, sme sa pýtali riaditeľov a vedenia škôl, čo sú hlavné dôvody, prečo sa im nedarí pozície. Pýtali sme sa ich poprvé, ako vnímajú dôležitosť rôznych pozícií a po druhé, prečo sa im nedarí tie pozície obsadiť, ak ich považujú za dôležité, alebo teda ak ich chcú obsadiť. Myslím, že tu vás asi tie výsledky veľmi neprekvapia. Riaditelia základných škôl považujú špeciálneho pedagóga aj psychológa za úplne kľúčové a je to vlastne úplne drtivá väčšina ich označuje za dôležitých alebo veľmi dôležitých pre vzdelávací proces. Na stredných školách riaditelia špeciálne zdôrazňujú psychológov a kariérových poradcov a väčšina škôl sa všetky tie pozície snaží obsadiť. Taká pozícia, čo možno trošku vystupuje, je sociálny pedagóg, ktoré školy považujú za menej dôležitého a často to súvisí so skúsenosťami s tou pozíciou, ale školy, ktoré napríklad majú nejakým spôsobom pracujú v sociálne náročnejších podmienkach, tak ho považujú za veľmi dôležitého. To znamená, že aj tí, čo ho majú, vlastne ho považujú za veľmi dôležitého. A potom sme sa pýtali na tie dôvody, prečo sa im pozície nedarí obsadiť. To vidíte tam napravo. To asi tiež nebude prekvapivé. Prvý najhlavnejší dôvod pri všetkých pozíciách bol nedostatok uchádzačov a to je je to pri všetkých pozíciách, špeciálne najviac u psychológov, kde vlastne veľa riaditeľov vravelo, že aj keby sa zvýšili financie a financovanie na psychológov, tak to nemusí stačiť. Že vlastne aj tak nedokážu zohnať ľudí na tú pozíciu. Druhý najčastejší dôvod bola nestalosť financovania. To znamená, že ako platení z rôznych projektov a podobne, tak to sťažuje obsadzovanie pozícií. A potom boli nejaké ďalšie, ktoré sa už trochu líšia medzi jednotlivými pozíciami. Zároveň sme sa pýtali, koľko úväzkov by teda v ideálnom prípade potrebovali. Tam nám vyšlo, alebo riaditelia odpovedali, že v priemere približne 2 plné úväzky na školu, a teraz sa bavíme iba o samostatných pozíciách. To znamená, tam mali na výber z rôznych pozícií, sú to 2 úväzky na ako keby psychológa, aj špeciálneho pedagóga, sociálneho pedagóga a podobne. A podľa tých všetkých odpovedí zo všetkých škôl sme vytvorili nejaký ako keby
sme to nejako spriemerovali alebo vytvorili sme taký model, ako to približne vychádza podľa tých odpovedí. A tam vychádza, že každá škola by chcela v ideálnom prípade jeden plný úväzok a potom samozrejme čím väčšia škola, tak tým potrebuje tých úväzkov viac. A tam vychádzalo približne ďalší celý úväzok na približne 500 žiakov. Toto ide o to, čo tí riaditeľ hovorili. A je to vlastne nejaký minimálny počet úväzkov, ktorý by potrebovali. Nie je to akože ideálny stav, je to nejaké minimum, ktoré si myslia, že by vyžadovali. A zároveň riaditeľia škôl, ktoré majú vyšší podiel znevýhodnených žiakov alebo sociálne znevýhodnených žiakov, tak často uvádzali ešte vyššiu potrebu úväzkov. A to vidíte tam tie tri čiary napravo. Tá červená hore sú vlastne školy, ktoré pracujú v náročných sociálnych podmienkach. Tie by ideálne potrebovali 2 úväzky ako základ a potom samozrejme pri väčšej škole viac úväzkov. A toto myslím, že je iba pre základné školy, ale pýtali sme sa aj ostatných všetkých typov škôl. A vyšlo z toho, že tento ako keby minimálny počet úväzkov, ktorý by riaditelia potrebovali, vychádza približne na 6,5 miliard ročne, čo ako sme sa tu rozprávali, je investícia, ktorá by sa vrátila už pri minimálnom zlepšení alebo veľmi malom zlepšení výsledkov, pretože to vzdelávanie má naozaj ako keby vplyv na celý život človeka. To znamená, že ten benefit potom sa čerpá v horizonte 20, 30, 40 rokov v priebehu celého toho života. A potom to má samozrejme ešte efekt na deti a podobne. A tých ľudí a podobne. Takže tam naozaj stačí veľmi malé zlepšenie, aby sa tá investícia vrátila. Ale samozrejme ide o to, že ten náklad je teraz a tie benefity sú o veľa rokov neskôr. A často je to potom náročné presadiť v tom kalkule. A tu máme ešte teda, vidíte, aký je ten súčasný stav. To znamená, že z toho, čo sme sa pýtali riaditeľov, čo by bol ten ideálny stav, vychádza v priemere 2 úväzky s tým, že znevýhodnené školy vyžadujú viac úväzkov. A tu je ten návrh, vlastne tu môžete vidieť ten návrh inštitucionalizácie, ktorý momentálne navrhuje teda výrazne nižší počet úväzkov, ako tí riaditelia vlastne hovorili. Myslím, že teraz si nepamätám presne čísla, myslím, že to okolo jeden celý úväzok na školu, okolo 500 žiakov. A vlastne tí riaditelia hovorili, že by potrebovali aspoň dvojnásobok pri takejto veľkosti školy. A zároveň v tom momentálnom, ako to vyzerá, že to bude nastavené, tak to nejako nerozlišuje školy podľa zloženia žiactva a teda nejakého znevýhodnenia. To znamená, že tí vlastne riaditelia z znevýhodnených škôl alebo s nejakými náročnejšími podmienkami hovorili, že by potrebovali viac tých úväzkov a to momentálne nevyzerá, že sa do tej inštitucionalizácie prepíše. Je tu zároveň QR, takže všetky tie mapy, čo som vám ukazovala a väčšina tých grafov pochádza z našej aplikácie webovej, ktorá sa volá Datapack a je tam veľa rôznych dát a môžete si tam pozrieť svoju obec, svoj región a vidieť, ako je to u vás, vlastne všetky tie veci, ktoré som prezentovala. A myslím, že akurát mám čas, tak ďakujem. A ráda bych se zeptala do pléna, jestli máte nějaký dotaz, než přistoupíme k výměně a budete další mluvčí. Pokud nemáte teď dotaz, určitě ho můžete pokládat ve slajdu klidně po celý den. Můžete to zahrnout i do těch nejlepších, které my si to nějak vyselektujeme. Každopádně já bych se možná přece jenom zeptala, jestli máme tedy nějaký optimistický výhled na základě vašich dát, který třeba vy v nich vidíte. Tak jedna vec je, už to nemám prepínať, a to som spomínala aj na tom paneli, že vlastne vidíme, že
tá obsadenosť samostatných pozícií sa zlepšuje. To znamená, že tých škôl, ktoré nemajú ani psychológa, ani špeciálneho pedagóga, je čoraz menej. Tak to je asi optimistické. A no. A ďalšie. Hneď iba dopovieš. Lidí vedení třeba Plzeňského kraje, že Plzeňský kraj tady vypadá to strašně teda v tom srovnání. Ale kdyby si třeba ty moravské kraje byly od toho odseparované, protože my jsme tady na západě, takže nás to tam nerušilo, nebo proč tam nebyli? Prečo neboli... Aha, to som vás nechcela som zahltiť tu, lebo keď tam dám všetkých 14 krajov, tak je to blbo vidno, ale keď tam pôjdete na to QR-ko, ak ho ešte premietnete, tak tam si viete pozrieť, aký kraj chcete. A či sa to prezentuje vedeniu... Áno, snažíme sa, chodíme vlastne do veľa regiónov a špeciálne tých, v ktorých sa ako keby najviac nedarí, ktoré majú najvyššie nedokončovanie. Robíme tam semináre, vlastne moji kolegovia jazdia a tieto dáta sa snažia prezentovať aj vedeniu obcí, miest a podobne. Takže snažíme sa. Také moc díky. Já jenom bych ještě řekla, že data z Fuck Research jsou tady v Plzeňském kraji používána poměrně často. Myslím, že je znám víc a víc, ať už zřizovatelů nebo i vedení škol, tak myslím, že bylo fajn s nimi pracovat i nadále. Díky moc a já bych přivítala, nebo chtěla bych přizvat další mluvčí, kterou je Lenka Falcmanová. Ona za námi přijela dneska jako představitelka partnerství 2030+, a její příspěvek je nazvaný Směřování školních poradenských pracovišť v českých školách. Tak ještě kolegyně zatleskáme.